Hello, hello. Uh, včera ste si možno všli takúto srandu, ktorá sa udiala večer na Twitchi. Eee, <laughs> nebudem vám klamať. Bolo to celkom príjemné. Uh, popri popri uh, tretej výhre s tým Sevastopolom. Uh, v, tom treti, v tej tretej hre už som mal aj niečo pekné nahraté. Ku koncu už to nevyzeralo tak biedne. Ale bolo aj aspoň tri výhry po sebe. Uh, mi to odpojilo samozrejme kompletný kanál uh, na Twitchi. Uh, vyhodilo to bitrate na nulu a aby celé padlo, hovorím si asi internet, potom, že to asi internet nebude kámo, vedia že hre. No a potom došeli ma samozrejme z Twitchu, že uh, váš účet bol aktuálne suspendovaný z dôvodu porušovania pravidel komunity, pretože ten spam, ktorý včera do mňa podostával asi každý, kto do mňa kedy dostal výsper alebo tzv. šepot na Twitchi, Samozrejme obsahoval link na, síce Steam Power, to znamená normálne na stránku Steamu, na Discord Nitro, to je rozšírenie do Discordu, ale ale každopádne bolo to prespamované nejakým botom, robotom odo mňa cez môj účet, tým pádom akože bohužiaľ dostal som, že suspend. spend. Um, to znamená, musí to Twitch prešetriť, vyriešiť bla bla bla, tým pádom zase potom obnoví kanál, takže je to taká, preto aktuálne neviete nájsť ani môj Twitch. A ja len teda, aby ste vedeli, čo sa včera stalo, nemal som akože, nemal som to kde včera v podstate urobiť a nechcel som robiť video hneď akože o 10. večer, že prečo a čo sa stalo. Takže aj to posledné vysielanie, ktoré bolo updateové video na YouTube, bude bohužiaľ uploadnuté až keď mi obnovia Twitch kanál, pretože inak sa na ňo nedá reálne prihlásiť ani z toho nič vytiahnuť. Takže ho budem si musieť počkať. A pre tých z vás, ktorí netušia alebo niečo, alebo sme sa včera bavili, že či mi niekto hekol alebo nehekol Twitch, teda bla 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 bla, tak ono to v podstate funguje tak, že ja som niekedy len pre vysvetlenie, aby sme sa potom nemuseli hádať. Ja som niekedy, niekedy v minulosti robil spoluprácu s so firmou Plarium, klasicky, tieto, to je ten môj klasický mail, kde posielate toto samozrejme ako keby tie vaše replaye. Ja som robil s Plariumom vtedy spoluprácu, to si určite pamätáte, to je tento klasický rejdik, ja to ešte stále dneska hrávam, pretože tak ako ráno kúkavé ma to baví. No a oni mi z tohto istého pláriumu vlastne poslali e-mail zase na spoluprácu na nový, na Vikings War of Clans, či to nechcem urobiť aj. To, tu, takúto blbosť na streame, bla bla bla, samozrejme štandardne vyzeral normálne ten e-mail, pretože dole kompletne všetko vrátanie odkazov na Plarium, všetko v, normálne klasika, mail taký, ako má byť, so všetkými tými pokynmi a vecami. No a ja som si vtedy povedal, že fajn, čak už som s nimi dvakrát robil ten raid, tak tým pádom nebude problém ani tretíkrát urobiť tým pádom nejakú inú hru. Bude to fajn, čak oni chcú nejaké krátke videjko, tentokrát smerom na YouTube hovorím, tak to bude OK. No a dopadlo to tak, že v podstate ten, ten archív, ktorý mi poslali, ten Dropbox nešiel nainštalovať. Uh, hovorím, asi je nejaký problém, hovorím na to, že stále mám aktívny účet na tom plariume, ja tým, že stále to hrám, tak asi, asi bude nejaká chyba niekde. Uh, možno asi mimo mňa, tak píšem teda do toho pláriu, že prepačte, ale tentokrát mi to akože od vás nefunguje. A, a tam, tam nastal zlom, keď mi oni odpísali, že sorry kámo, ale tentokrát sme to neboli my. Že síce ten e-mail vyzerá akože úplne jak od nás, aj tá adresa hore online je normálny, pokiaľ si myslíte, že áno, že je to UA, že Ukrajina, ale pláriu má reálne pobočku na Ukrajine, reálne dokonca dve. To je izraelská firma Templarium, takže oni reálne majú na Ukrajine dve pobočky, v dvoch mestách, v Kieve a tuším ešte neviem kde. Takže normálna tia, tá adresa .ky je úplne štandard u nich, len odpísali mi, že tentokrát sme to neboli my, takže smola kámo. Hovorím, ú, uh, tak to bude asi problém. A že som to stiahol, skúsil nainštalovať, nefungovalo, hovorím, asi bude problém a na to mi vlastne pipol Instagram, že som pridal nejaký post Eulanovi Maskovi, na to mi, na to mi pýv, vlastne na Discorde som ten spam ktorý ste včera zažili na cviči som vlastne prespomoval celý Discord a všetky kontakty tým istým. To bolo ešte niekedy pred dvoma mesiacmi. a hovorím si že dobre, tým pádom pomeníme všade ako štandard hesla a veci blbosti. <coughs> antivíra, skontrolujeme počítač. Bude to dobré. Nič sa, sa nedalo tedy maximálne jeden spam na Discorde a hovoril som si Instagram menil heslo všetko bol OK a až včera. Proste neviem akým spôsobom je sice možno že sa niekto dostal do Twitchu počas živého vysielania a dokázal prespamovať všetky tie veci okolo. Asi to nejako možné je proste niekto sa tam dostal. Bohužiaľ v tejto chvíli sme ani zmeniť to heslo ktoré tam je aj napriek dvojitému overeniu takže mňa trošku mrzí, že ani Google to nevyhodil nevyhodil to ani autentifikátor nič proste len takto tam prespamovalo. Takže sorry za spam každý kto to dostal. Twitch to vyhodnotil samozrejme ako v podstate spamovací, spamovací pro, problém to je proti tomu privacy policy a, <coughs> a komunitným pravidlám, bla, bla bla, takže mám aktuálne na chvíľu suspendovaný účet na Twitchi takže uh, takzvané prázdniny zo streamovania <laughs> jako? takže uh, budete sa musieť chvíľku si počkať kým zase pochytám torpeda musí toho proste Twitch vyriešiť takže nič také sa nedeje len včera sme včera sme to poslednú hru ste teda nevideli ten úplný koniec na tej poslednej hre video k, k, updateu, tým pádom síce je hotové, stream bol hotový, ale nedá sa. A ešte samozrejme existuje možnosť, že zapnem stream priamo, priamo, tu na YouTube, je to samozrejme aj možnosť, aj takáto, není absolútne problém tým, že YouTube kanál funguje úplne normálne, takže teoreticky môžem v podstate streamovať večer aj tu, alebo, alebo to od pobiede, ak sa dohodneme, to je jediný rozdiel, takže videjka normálne, všetko normálne, akurát teda, že večer na Twitchi sa to obnoví až teda, keď uh, si pán a, a pani uh, z uh, vlastne Twitchu nájdu čas sa na to pozrieť, pretože vidíte ako aktuálne nedostupný z dôvodu porušenia komunity. Hotné nedá sa s tým nič robiť, taký je život. Je, nemáte nemá klikať na e-maily, aj keď vyzerajú správne. Hm, hm, hm. no čo už. Uh, je to taká pardon, no? viete akí sú ti ľudia. Takže toľko. To je také moje vysvetlenie, krátke, rýchlo, aby ste vedeli prečo a ako sa to stalo a že až to je ako, sorry ako, ale odvolanie som podal ešte hneď včera, len hod bude sa čakať na to, že kedy, kedy to niekto z toho Twitchu teda zoberie, pozrie a čo na to povedia. Ja verím teda, že na to nič také nepovedia, pretože bol som live a mám tam všetky tie ostatné veci splnené, takže nemal by byť asi taký nejaký problém len teda. Pár dní možno to bude svietiť takáto strana černá. Ale čím viac černej, tým viac adidas. Jo. Dobre, toľko všetko na dnes odo mňa. Uh, keby sme sa tým pádom náhodou nepočuli, nevideli na Twitchi pár dní, tak viete prečo. Na YouTube budeme, takže kľudne replay môžete posielať, týchto vám mám strašne, strašne veľa. Staršie už pustiť nejdu, no už je tým pádom musíte doposlať, včera tam došiel už prvý, tak možno urobme niečo také. Alebo prípadne, prí, prípadne prehodíme streamovacie kľúče z YouTube a pôjdeme tým pádom, možno, možno dáme zatiaľ na YouTube, kým toto to obnovia. Takže za tým chlapci, devčata, díky mu za pozornosť a za priezen a papi pa